No poď rýchlo. Poď. Jak je to klopka. Máš klopkačky? Poď za mnou. Rýchlo, mamina. Rýchlo. Au, ty slinatý. Šušeň. Teta. Ahoj. No poď, ideme za tetou. Rýchlo. Čo má na hlave? Rýchlo. A som sa našla v čapičku, tak také. Na chladne. Volaj teta. Sami. Teta. Máš topánky. Teta, ja mám Si klopka. Tam ťa pozri, Havko ide. To mala zavážať, to ešte i napúka do uší. Ježiš, aký smiech. Pozri, Havko, aha. Kde je Havko? Havo. Kamarka. Havo. Natáčaj. Kde je Havo? Ježiš, jak sa ponáhla. Ideme za Havo. Rýchlo. Ty by si utekala za Havom? A preč. No to si ju dobre naučila, to už akože ani my kočár nepotrebujeme asi. Rýchlo. Tu je schodík, dajú cez schodík, nech sa zasmiem. A hore, poď naspäť tam ťa, poď. A nachystáš si ho a pôjdeme hore schodami.